Mne sa to spustilo. Ja neverím. Kámo, to fakt? Mne sa to podarilo. Dobre, ja som šťastný, že sa mi konečne podarilo rozbiehať Google. No tak toto bude ešte sranda. Keď to akceptnem. Takže, ako môžete vidieť na tomto, tak toto je môj setup. Ale dneska budem robiť na tomto. Takže ak chceš vidieť, ako funguje staré XPčko, tak dopozeraj video až do konca. Tak, Vega, jeden napájací kábel, druhý napájací kábel. No takže, môžem to otvoriť. Tento počítač má že AMD Sempron 500 MB RAM a 20 GB miesta. To čo tu je všetko, ty kokos. Ešte k tomu budem potrebovať klávesnicu samozrejme. A ešte aj myšku. A môžem to asi zapnúť. Takže v tomto videu sa dozviete, či na Windows XP niečo spustíte. Zatiaľ, kým sa mi zapí na tento počítač, tak by si mi mohol dať odber a napísať nejaký dobrý komentár. No dobre. Takže start. A Google Chrome. Ono to ide. OK. YouTube. No tak toto bude ešte sranda. Po dlhom zisťovaní som zistil, že Potrebujem ethernetový kábel, ktorý tu nemám. OK, takže zistil som, že mi tu treba ethernet, ktorý nemám. Takže si ho idem vytvoriť. No dobre, no. Dobre, takže najprv si to musím odizolovať. OK. Pane Bože, toto je taká robota. asi po pol hodine. Takže rozbehal som to nejako a môžem to ísť asi zapojiť. Kamo, po dlhom čase sa mi to podarilo spustiť tú Wi-Fi, Ale mýlil som sa. Snažil som sa spraviť aj nové drivere, ale ono to proste nešlo. Potom som tam aj niečo inštaloval. Až nakoniec som zistil, že tam bol problém s DNS-kom. A až nakoniec... Ja som rozbiehal Google na XPčku. Ale až moc som sa tešil. Dobre, ja som šťastný, že sa mi konečne podarilo rozbiehať Google. Takže mohol by som vyhľadať napríklad taký YouTube. Ok, skúsim stiahnuť Mozilla. Mne to stiahuje. Ty kokos. Jaj? Tak super. A tento problém s prehliadačom som riešil asi týždeň. Potom konečne... Niečo sa mi podarilo. Bože, ja som šťastný. Joj, toľko hodín. Dobre, ide mi asi YouTube. Čakaj, to akceptnem. Ukáž? Kámo. To fakt? Mne sa to podarilo. Robil som tam niečo z SSE2, niečo som tam porobil a niečo mi tu... Proste mi ide nejaký prehliadač. Chameleon a cez ten Chameleon spúšťam DuckDuckGo. No dobre, tak zistil som, že na XPčku môžem pozerať moje video, chápete to? Čo napríklad taký Instagram. To fakt akože aj Instagram ide. Aha, dobre, a čo napríklad taká Alza? Ja dokážem aj normálne pozerať Alzu na takomto starom počítači. No veď dobre, stránky. Ale myslíte si, že by na tom išli aj hry? Jo. Stiahol som staršiu verziu T-Launcheru a možno by to mohlo ísť už konečne. Hovorím konečne, lebo predtým som sa niekoľko hodín snažil to spustiť. Mne sa to spustilo? Ja neverím. Dám si môj nick a idem tú najstaršiu verziu dať, aká existuje. Lebo to mi určite neutiahne 1.21. Nie, dám si release 1.0. To bude asi najlepšie. Po takom čase, ako som to robil, mne sa to stiahlo. Ešte či sa to spustí. Pozerajte, čo sa deje. Takže tieto staré nenáročné verzie by teoreticky mohli fungovať. Pozerajte na to. Single player. A presne toto by si mal spraviť. Čo prosím? Prosím ťa? Čo? Pozerajte na to. Máže 16-23 FPS mám. Vidíte to? Mne tu beha okolo 15 FPS-ok. Tak to není vôbec zlé, s tými sa dalo pracovať. Aha, rovno Village tam je. Aha, tak zistil som, že minimálne špecifikácie, čo potrebuje mať, je že 2 GB RAM a tam je že 500 MB. Nie je to najlepšie, keď sa mi to načítava. Bože, pozerajte na to, ja hrám Minecraft. Ja hrám Minecraft na XPčku. Akože pekne to seká, ale nejaký nenáročný človek by si na tomto aj zahral Minecraft. Neviem, no Minecraft by ste si zahrali. Ale čo taký Plants vs Zombies? Pamätáte si na túto hru niekto? Napíšte do komentárov, či si pamätáte na túto hru. No akože ja nevidím žiaden problém v hrách na takomto starom počítači. Je to úplne v pohode. Sice taký Fortnite by ste si na tom nezahrali, ale to nevadí. No dobre, takže v dnešnom videu ste sa dozvedeli, že či by ste na 20-ročnom počítači vedeli niečo spustiť, napríklad nejakú hru. Fúha, tento počítač má skoro 400 ročia, to má 20 rokov. Uvidíme sa v ďalších videí a zatiaľ čau. Nepodarené zábery. Takže. Zlá strana. Ja, on je zdroj zapnutý.
Už ale pekne učí ten komp. Wow, čo sa stalo? A daj mi odber, prosím ťa. Nemá ho u mňa veľa ľudí. Budeš jeden z mála, kto ho u mňa bude mať. A to je veľmi dobré. A ak chceš vidieť video o nastavovaní Discord serverov, tak tu si ho môžeš pozrieť.